V mene všetkých rozhodcov a činiteľov sľubujem, že na týchto olympijských hrách splníme nám uložené úlohy so všetkou nestrannosťou, s úctou k pravidlám a verný zásadám športového ducha. Skúste plávať o preteky, ponárať sa na dno rieky, poďte na bežecké ľady, nech si trička prevetráte. Kto na športoviskách kondíciu získa, má železné zdravie, zdravie, čo nehrdzavie. Skúste športy netradičné, obliehajte telo cvične, basketbal či atletiku. Poď! Kto na športoviskách kondíciu získa, má železné zdravie, zdravie, čo nehrdzavie. Skúste tenis, turistiku, hrajte futbal na trávniku, prázdne sú dni bez pohybu, šťastní sú tí, čo sa hýbu. Kto na športoviskách kondíciu získa, má... Stupni si! Ešte poď!